Milí priatelia, pozrite sa, akí krásni dvaja ľudia sú v tejto chvíli pri mne, pretože dnes je výnimočná téma mamičky, materstvo, malé detičky, radosť, výchova versus starí rodičia, dnešní mladí Libuška a malý Michael. Povedzte mi takto v krátkosti, toto je absolútne zákulisie z televízneho natáčania, že ako sa tu cítite a teda čo vlastne dneska zažívate tu, milá Libuška, v tomto štúdiu, povedz. No, cítime tu úžasnú atmosféru, sme tu veľmi radi, tešíme sa, ako keby to bolo jeden z najkrajších dní života. Ale až tak? Až tak. Tak to až je tak. Krásne. No poďte sa, milí priateľ, čo viac dodať, keď takúto krásnu rodinku, takúto krásnu mamičku a ešte k tomu takéhoto krásneho Michaela, anielička, archaniela, vidíte? Michael! Michael, pozri sa! Čo to je? Čo to je? Áno, chytíme, áno, chyť. Čo to je? Mám. No? Milí priatelia, čo viac môže byť krajšie ako krásna rodinka, krásna budúcnosť, že mamičky, takéto ako je Libuška, ktorá dneska reprezentuje všetky mamičky na Slovensku a v Čechách. Lebo nás sledujú všade na celom Slovensku. A tieto krásne detičky. Povedz mi, Libuška, odkaz pre mamičky, čo má byť takým nosným momentom pre mamičky na celom svete? Láska. Láska, trpezlivosť, láska. Svojmu dieťaťu a navokol. A k sebe. Začať od seba, sa mať rád, všetkých navokol a milovate svoje detičky. A čo? Nech robia čokoľvek. Tak, a čo dáme ako návod? Ako mamičky majú teda deti viesť životom? A čo im majú najviac odovzdávať, okrem tej lásky? Okrem tej lásky, tak s láskou im majú odovzdávať rôzne svoje hodnoty, podľa ktorých žijú. Takže byť dobrým človekom, buď spravodlivým, byť múdrym, svoju múdrosť, svoje skúsenosti a jednoznačne nechať, nech sa dieťa rozvíja, ktorým smerom chce ísť, tak tým podporovať. Tak. A dávať mu ten cit. A ten cit. Pozornosť. A čas. Prítomný čas, okamih, pretože to je dôležité, aby ľudia a detičky mali vlastne k sebe bližšie, aby tam boli tie vzory. A aby tam rastli krásne detičky, naša budúcnosť. Je to tak? A tešiť sa zo života. Tešiť sa zo života. Nech sa deje čokoľvek. Môže byť aj, deň sa aj korona, nekorona, ale presne detičky tak sú stále s nami a my ich máme radi. Že tak? Presne tak. Krásne si to Martinko povedal. Michaelko, kde je škriatok? Škriatoček. Povedz túto, pasi sa, tu je škriatok. No, škriatok! Je. Milí priatelia, tak to je zákulisie, ktoré vám dneska prinieslo aj televízne natáčanie s úžasnou priateľkou Libuškou a jej krásnym synčekom Michaelčekom. Želáme všetkým mamičkám na Slovensku aj Čechách veľa lásky, veľa pozornosti a veľa pochopenia. Všetko dobré, dovidenia. Všetko dobré.